Dobrý deň. Predstavujeme vám modernú dvernú jednotku videovrátnika od spoločnosti Hikvision. Riešenie s rozsiahlými možnosťami identifikácie, správy systému a s pokročilými funkciami. V balení okrem samotného zariadenia a povinnej literatúry narazíte na držiak na stenu a k nemu nutné skrutky spolu s príslušným imbusovým kľúčom, montážnu sadu do muriva a káblový zväzok pre pripojenie periférií. Zariadenie podporuje identifikáciu pomocou tváre s funkciou Face Anti-Spoofing, MyFair identifikátorov, kódovej klávesnice, alebo pomocou karty v telefóne vďaka Bluetooth a NFC, či dokonca pomocou QR kódu. Ak čakáte návštevu, môžete jej jednoducho udeliť dočasný prístup cez HIK Connect Team s pomocou QR kódu. Ten môžete časovo obmedziť a nastaviť aj maximálny počet prechodov. QR kód následne zdieľate priamo z aplikácie, rýchlo a pohodlne na pár kliknutí. Ďalšou výhodou oproti nižšie v hierarchii postaveným vila dverným jednotkám je, že vďaka HIK Connect Teams je možné volať samostatne do viacerých HIK Connect účtov, a to aj bez vnútorných jednotiek. A teda je možné jednotku inštalovať napríklad aj na bytový dom, kde nie je možné realizovať kabeláž k vnútorným jednotkám. K zariadeniu je k dispozícii aj ochranná protidažďová striežka dodávaná samostatne. Kúpite na maxalarm.sk.